zvyčajných vecí posypalo túto zem. Po kúskoch si všetko zbieram len tak do šatky. Zaslúži si obdiv viac jak slávnych ľudí sieň. Úsmev krásnej tety s trhou so slivkami z vlastnej záhradky. Smelý výstup strmou skalou a odhodlaný krok je pohárom vody smedným ústam podaný. Čerstvý vzduch je balzam našich tiel a myšlienok. Nič na tomto svete nevie tomu zabrániť. To tie majestátne hory a tie vrchy neoblomné zanechali stopy vo mne. Pre lúčne kvety s pivonkami koncert začína, keď ich dievča od radosti vie vo veniec. Prichádzame na Píľsko, pekná príroda, pekný výhľad. Máš pekný výhľad? Áno, pekný. Srdce hodzaj bez nôh vie byť bežec najlepší, ak sa na to vedia oči inak pozerať. Slovo od priateľa ho veľa viac poteší, keď sa naša cesta chybným smerom uberá. To tie usmievavé oči a hodnoty neoblomné. A sme na vrchole. Dosiahli sme vrchol. Človeku stíši všetok hluk, ustane aj búrka, ak je vždy na blízku brat. Teplý august v Strapcoch hrozna je dar do ľudských rúk, ktoré z lásky k druhým polievali vinohrad. To tie starostlivé ruky a to srdce neoblomné zanechali stopy vo mne. To tie starostlivé ruky. Dovidenia. Dovidenia. Zanechali stopy, zanechali stopy, zanechali vo mne. Ty o tom vieš? No, povráva sa. Povráva sa. Je tam brána zdoubená, cestu otevírá, zahradou zelenou, všechno připomíná, jako dým závojů, mlhou upředených, vstupuješ do ticha,
cestou vyvolených. Je to březový háj, je to borový les, je to anglický park, je to hluboký vřes, je to samota dnů, kdy si pomalu zrál.